Ty si mladé, pekné dievča. Jak som sa k tebe zachoval? Vystupovala si z auta, do podal som ti ruku. Prečo ti nepodali druhý? Ale je to o zábave. Aj včera to bolo o zábave, dnes to je o zábave. A neviem, prečo tu riešime naše oblečenie. Ja som mal 14 rokov ženu. To je zase odveci, ako čo nie, to nie má, čo odveci. Čo s tým má žena, čo s tým máš vlastný rozum? Máš vlastný rozum? Nemáš. Miestami som mala pocit, že sa chová ako 16-ročná baba. Máš blondiavé vlasy a si hlúpa. Rozumieš tomu? Dobre. Lebo keď ti niekto povie, že vyskoč z okna, ty vyskočíš. To akože na čom frčí? Ty neploč. Z úcty k vám. Idem vám servírovať predjedlo, s ktorým som sa trošku pohral. Možno vám chutiť bude, nebude. Dobre, zdržme sa hnusných komentárov, pretože na jedlo treba robiť. Treba si ho vážiť. Ešte nám nedal ani jedlo na stôl a už prehral. Začiatok večera je zmáčaný Baškinými slzami, ktorá krik znáša ťažko. Kto veľa kričí, prestanú ho počúvať. To, že mi nám dal do blbých bodí, no veľmi zamrzol. To, jak sa vyjadril, svedčí len o jeho inteligencii. Takto sa chlap nechová ku žene. Žiaľ, vidíme, že ide len taká legenda. Toto som si od neho fakt nezaslúžila. Prvým sa dáva dáman, samozrejme. Nech sa páči. Predjedlo, keď nám dával, tak som mala pocit, že to dáva svíňam. Ja som sedlák. Ja už budem taký, aký som. Ja som sedlák. Ale selský rozum mám. Nech sa páči. Ja im budem vždy hovoriť to, čo cítim. Ty si ma sklamal najviac. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrú chuť. A teba život ešte naučí. Ďakujem. Nemám pocit, že by som ich urazil. Povedal som im pravdu. Takí sú. Ja budem jesť ako domáci pán. Tak. Ja si grdnem, ja si prdnem. A môžete ma kritizovať. Dobre? To je čistá sedlačina. To si môže robiť niekde inde. Ja som dobrý hostiteľ, samozrejme, páči sa. Víno nalejem dámam. Verím, že cez slzy bude veľmi zle chutiť to víno. To ti garantujem. A ja pijem veľmi kvalitné víno. To nejako nevychádza. Včera si povedal, že si nepil, tak neviem. Ty si tiež včera nepáš, že to je Šternom. Čo tým chcel ospravedlniť? Svoje vlastné chyby? Dá si víno? Zatiaľ nie, ďakujem. Tak plač ďalej. OK. Dá si dá víno? Pavil sa so mnou ako s Handrou. Vraví sa, že vďaka vínu je všetko možné, ale toto? Naozaj? Ďakujem. Teba som preto teraz neobslúžil, lebo u mňa nie si dáma. Mňa to akože brutálne urazilo. Dobre, takže dá si víno? Nie, ďakujem. Dobre, to som chcel počuť. Nečudujem sa, že žije sám, keď sa to chová ku ženám. Na dnešné večeri totálne hovado. U mňa pri stole sa grgá, prdí a žere. Dobre? Chcete to tak? Sú to hody, jo. O, nie je normálny. Máte dovolené všetko. Keď sa chce ísť niekto v***ra, tam je hajzal. Papieru môžeš minúť, koľko chceš. Prešlo ma chuť úplne na všetko. Takto kruto nehostinného hostiteľa sme tu ešte nemali. Človek by čakal niečo ako teraz si dáme chutnú večeru, aby sme mali veľa síle a energie a budeme sa zabávať, rozprávať, papať koláčiky, popíjať do sytosti a tak. Ale zatiaľ vládne iba krik a stres. Povieš nám, čo si nám nachystal ako predjedlo? Stačí sa pozrieť a vidíš. Aj samotný prvý chod už kričí, zjedz ma! Po tom úvode to nemám ani chuť jesť. To sa ale vôbec nečudujeme.